Ahojte, pozdravujem všetkých fanúšikov projektu Kresťana v politike. A momentálne sa nachádzame v krásnom prostredí na ranči Kráľovej Lehote, kde práve prebieha letný kemp Kresťan v politike zameraný na komunálne voľby. A dnešný deň je prvým dňom tohto kempu a mali sme už troch hostí. Mal som tu čest byť na kempe Kresťan v politike a trochu hovoriť o tom, aké je dôležité sociálna sieť v celkovej propagácii, takým tým AD1, ktorý... Čo je tak najviac širiteľné asi teda video, vďaka tomu, že za krátky obsah, nejakých pár sekúnd, tam človek môže dostať kompletnú informáciu. Dnes vlastne odznela ráno prednáška, alebo taká prednáško-diskusia o tom, ako obec vyzerá ako politická jednotka. Čiže a kto je to starosta, kto sú to poslanci, čo môžu, ako sa tam dostanú. Po obede sme nás Veronika Remišová, lektorka kempu, voviedla do prezentačných zručností, ako neuspať poslucháča popri teda prezentácii a v rámci PowerPointu. No a celý deň vyvrcholil televíznou diskusiou a kandidátov a účastníkov letného kempu, a ktorí si reálne vyskúšali, ako prebieha taký hovor na kamery. Jednoznačne ma to zaujalo. Niektoré veci som si ozrejmil, čo sa týka fungovania samosprávy obce. Využijem vo svojej kampani najmä prostriedky, ktoré sa týkajú sociálnych sietí, videá, statusy, fotografie. Okrem hlavného programu na kempe prebieha aj detský program, ktorý mám teda ja na starosti. A dnes sme boli hrať volejbal, boli sme sa prejsť, zbierali sme kvety pre maminky a bola to riadna zábava.